Vítajte v Hellovom dome, unikátnej historickej stavbe v srdci Banskej Štiavnice, ktorá čaká na nového majiteľa, aby jej s láskou a vášňou vdychol nový život. Polifunkčná budova s exkluzívnymi bytmi či hotel s krásnym nádvorím? Máte iný nápad? Sem s ním. Cestovný ruch v Banskej Štiavnici každým rokom rastie a dopyt po nových zaujímavých miestach nikdy neutícha. Poloha na Akademickej ulici v absolútnom historickom centre Banskej Štiavnice, kde sa Hellov dom nachádza, je hlavným vstupom do centra mesta a zároveň v blízkosti množstva krásnych tajchov a nespočetných rekreačných príležitostí. Čo z tejto nehnuteľnosti robí investičný klenot. 40% práce je už hotovej. Náročný schvaľovací proces s pamiatkovým a stavebným úradom, statické zabezpečenie budovy, opravená časť fasády i doriešené parkovanie. Objekt ponúka viac než 620 m2 úžitkovej plochy. Po rekonštrukcii tu má vzniknúť 10 bytov a jeden nebytový priestor. Rozloha bytov je od 40 m2 až po mezonety s rozlohou viac ako 90 m2. S možnosťou čerpania z fondov na obnovu pamiatok a projektovou dokumentáciou je Hellov dom pripravený na dokončenie jeho transformácie. Nenechajte si ujsť túto jedinečnú príležitosť investovať do Hellovho domu a staňte sa súčasťou jeho príbehu.